Moje meno je Simanitas pri ďalšom videu. Toto video je z Romčo TV. Romčo TV, takže čaute. Aj no, to vás vítam. Šlahačková Party. challenge. Šlahačková challenge. Budeme stavať otázky a keď neuhadne, tak to pleska. Poď kam utíkať. Počkej, musím si nastaviť oný. Takže každý si dáme šlahajdu. Pekne rozrkáme takýto otvorček. Takže idem, ja si dám šlahajdu, tak to vám ukážem aj. No. Teraz ja. Teraz si dá Simča. Takže už tu mám takto šláčku. Môj... Stačí, ty! Môj prvý výrobok šláčky bol, čo je v tom prášku. Ale mama mi hovorila, že keď to bude husté, že to nebude ani... že to tam bude držať jak lepidlo. Ja som, že už to je. Mama to takto a kids na zem. Takže ideme. Dávam ti prvú otázku. Tak to si nachystáme tanierik. Takže kam utekáš? Poď sem, aby ťa bolo vidno. No. Takže prvá moja otázka je. Koľko rokov pozerám Expla? Pol. 1 celý. A potom bližšie, aby to bolo vidieť. Jože, ples. A teraz idem na radio. Povedz si ešte na telefón, že... Počkaj. Musíme si celú tovare na servitky. To je. Nedobudný koberec potom, keď bude on. Ja to utrem. Tak potom Nič tam nie. vidíš to. Nie, nič ako Daj sa do budeš. kúpelky umyť na dvane. Počkaj, ešte neviem. No, dobre si. Je to len on nevidí. A teraz idem na rady. Ja to bude. Jaký to je pocit? No, studený. Čakaj, ja sa poutieram. Romčo TV. No, poď sem. Nie ťa vidno. Neviem. Aké rádio je moje najobľúbenejšie? Európa 2. Yes! Áno, dal som to. Takže takto si prichystáme šlajdu. Počkej. Odkedy kúkala, že ich po celý rok? Ja to mám v nose. Takže už mám prichystaný tanierik a ide moja otázka. Aká farba je moja najobľúbenejšia? Zelená? Čierna. Ja milujem čiernu. S tým by som si dala aj vlasy nafarbiť, a keď ich mám pod tým, aby to bolo pekne vidieť. Ja sa bojím. Počkaj, zavri oči, zapchaj nos. A budeš mať aj ruku. No. Ja sa poblizujem, keď to budem mať. Ja sa poblizujem. Poďme, aby sa bolo vidieť, kam furt utekáš. Ja som tuto, buď tu. Furt ona uteká, čo sa ma bojí, alebo čo? Ešte chceš? Nie, ďakujem. Ďakujem. Ňam, čo? Aká je moja druhá najobľúbenejšia farba? Prvá je zelená. A druhá? Je to z dievčenských farieb? Nie. Z chlapčenských. Je to taká univerzálna. Bojím sa povedať, že čierna. Ide môj dedo. Ide môj video. Takže čierna. Áno. Áno. Točíme video. Čo je točíme video? Toč, no za mňa. Ja sa starám. Uhádol som. Takže teraz... Robíš ze seba opicu? Obidvaja, len ja som zatiaľ nič nemohla. Bol ako často, ale počúvam o tom.
Čo To mi, robíš? že kam sa prepracuje. Točíme video. A čo si, že kam sa prepracuje s Čo tým? robíš? Dečíme tu na ideálne. tý ráza. To už len opakuješ to, čo už raz bolo. Dečí sa na tý ráza. Vieš láčku, nová pičovina. Boha, tam ti dá. My na ju koprotiny, Papa. Sa čo? Hej, opička, nám pápa, robíš Však. veľmi deva na pičovinu. No, ale nepýtajú na mňa koru. Dobre, A to bolo z mojich peňazí aj tak. Dobre, takže dám ti otázku, ktorú už som ti raz hovoril. No. Kedy to bolo, keď Peťo sa bal ísť na Segway? Včera. Áno. Dobre, teraz je tebe. Peťo simulátor potom. Si nachystám. Počkaj, daj mi obru... Koho z youtuberov nenávidím? Nie. Dobre. A Jirka Krále máš rada, aj Gamera, PewDiePie Mám rada. máš rada, no. Ja nepoznám všetkých. Hoga? Hogi? Jo, No. Koho? Fiska. Ja sa bojím. Dobre. Daj mi servitky, ty. To sú posledné servitky, čo máme doma. Je stúha tvára, ešte máme aj nagelované vlasy k tomu. O, jaký krásne ono od toho po tebe. Koľko si dáme otázok? Mám takú pocit, že nám dochádza šláčka. Potom sa pôjdeme umyť. Aha. Aha, ja mám úplne lepkavé vlasy. A čo ja? Musím to upraviť. Šláčka po vlasoch, to som ešte nezažil. Ja som to nenačala ani na tvári. Ale aký to je dobrý pocit. Mal som si zobrať servitky. Ale mám stále v nose. A potom si môžeme ísť ešte kúpiť nejaké servitky. Tu mám. No potom si napísať, že si robíš pletovú masku. No. A dajte like. Ale dobre, naplieť odporúčam. No? Počkaj, jak ti naložím. Celú továreň by sme už minuli na servítky. Že? Dobrý gel máš. Dojdem domov. To bude apokalypsa. Technická pauza. A nie len technická. Inak dobre to lepí aj na gate. Odporúčam. Dobre, mám teraz takú podprsenku. Tak si dám rukavy. Takže, teraz si naložím. Počkaj, tu musím ešte Poď doložiť sem, však. článok.